Víkend v hodoch bude poriadne rušný. Táto galantská meská čas oslavy v nedelu 725. výročie prvej písomnej zmienky. Zabehať si budete môcť aj s dočiacimi ženami. Mestská časť Galanty Hody a občianske združenie pre Hody pozývajú širokú verejnosť na veľkú oslavu 725. výročia prvej písomnej zmienky. Oslava sa uskutoční v nedelu v areáli Salesianského parku. Program začína ráno o 10. hodine pontifikálnou svetou omšou celebrovanou monsignorom Stanislavom Zvolenským. Na svoje si prídu aj milovníci športu. V nedelu sa v Hodoch uskutoční v poradí už tretí ročník behu dojčiacich žien Hodský minikros. Ide o 4,5 kilometra dlhú trať po hockých polných cestách. Beh má byť ukážkou toho, že dojčenie nie je prekážkou pri športových aktivitách matiek.